Chodź dalej. Ty żyjesz! Ja też nie stracił! Teraz. A ty zasmejesz, kukaj, na nie dygno. Dobra, Domsia, chodź. 3, 4, 3. Przed handlem chotą. Joj! Boś, skúsim niečo nájsť v tom bordeli. Pred hlavným chochom. Nie, bož, skúsim nájsť niečo v tom bordeli. Ale poďme. Dobre. 3, 4, 3, kúkaj na ňo. Čo mám povedať? Že skúsim nájsť niečo v tom bordeli. No. Ja ti poviem, ja ťa odštartujem, hej. 3, 2, 1, ideš. Skúsim niečo v bordeli nájsť. Skúsim niečo v tom bordeli nájsť. Dobre, dáme 5 sekúnd, Mám povedať, že skúsim niečo nájsť v tom bordeli. Hej, ty koko, ja sa idem späť, keď Elišku budeme zabíjať. Ježišmaria. Dobre, 3, 4. Po flakanu. Poď. Tak ťukni do ňo a podaj im. Ježiš. Dobre, už sa nespoň. Nepač, Peťo! Nepač! Ona sa ti vráti, neboj. Čo? Ona sa ti vráti. Môžem stej, jak si? No poď. No poď, vykludni sa. Ukludni sa a poď. La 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 la. Nie, Kis, kis. na teba nemôžem. Opäť, no, môžem. To prefatkaj. Daj si seven. Nedávaj mi to, prosím. Však nie, ty iba povieš, že nechceš, proste tvár sa smutne, hej. Ester, počúvaj, Ester sa stratila. Myslím na ňu, že ona sa stratila. Esterka je chorá. Však len kývni hlavy. Ja si odjedem hlavu. Tomča, no poď. Počkaj, nie, nejdem. Môžeme? Nie. No chápem. Manko! Tak to sa správa normálne. A takto sa správa Domča. To bolo trapné. To vystrihni, Peťo. Kurvenú vyjebanú drve. Ukáž. Že toto. Ešte raz. Aj, ty si fumel. Počkaj, Peťo, zohni sa.
poďte sa pozrieť, kde sme hodili. Čo to je, Peťo? No ty nevieš, aké ovoce to je. Borúky? Čo to je? No, tu proste máme ovocie. Mňami, mňami. Dajte si. Pre životné prostredie. Áno, to máme, Mňamka. to sú naše životné zásoby. A Peťo ich vyhodil, debil. Keď vyhodil. Bo máš šmačné ústa. Bo je to debil. Moro, more! Čo ťa to morálne uspokojuje, alebo čo? Sexuálne. Ty počúvaj, ty nie si náhodou na dáky ten Ona je domina. Ty si fetiš. Nie si taký ten Čo robí? Také. No, už to zvaj. Tá čaute, no, ideme domov z natáčania, počte, všetci. Pozrite, tu je najmenší zombík. Tu sme všetci kolektívni, pozrite sa. Tu sme jednu scénku má a ideš. Tu je ďalší, takže my natáčame Mŕtvú cestu. 3. a 4. diel, hej. A dobre sa máme. Nesťažujem si. No ber si, hej. Také úžasné miesto, pozrite, prázdni ľudia, tam auto ide. Prázdne ľudia, mám doma 2 pesa a také, viete. 2 pesa. Takže, no, tam majte sa, no, tá čau. Čauce. Čauce, tak příště.